Já vás tu vítám u dalšího videa z Ryšek z Amfidžit a nacházíme se na naše S23, na naše challengeové postavě. Dneska by som chcel urobiť taký špeciálny mazličkovský diel, protože veľa ľudí stále mi píše, či už do komentárov alebo na Facebooku, že ako s tými mazličkami. Sám som ešte na to na všetko neprišiel, ale ukážeme si pár vecí, ukážeme si, čo vlastne máte robiť cca. No a na začiatku vlastne, keď prišiel ten update, tak ste museli dostať také hniezdo. Keď ste dostali hniezdo, tým pádom sa vám odomkli mazlíčci. No a mazlíčci sa rozdeľujú, to už proste tieto informácie určite viete. Ja vám tu ukážem takto na V7 moment. No a vlastne z questu môžete dostať bajíčko. Z questu alebo aj z podzemka sa mi zdá toho mazličkovského. No ja som si tu vlastne nechal to vajíčko, momentálne je to stínne vejce, to mi padlo hneď z prvého questu dneska, takže keď vlastne kliknete na mazličkov a len si ho preťahnete sem, ono vám to automaticky prehodí na ten druh mazlička, ku ktorému je to vajce určené, takže týmto pádom sa mi otvorí, neviem ktoré, no prvý žabák nejaký, žabloid, sa nám odblokoval, takže asi tak. No a ukážeme si, ako som na tom, na S23 mi absolútne nepadali tí mazličkovia, vidíte. Proste, že hrúza, akurát tu mám tohto stínneho, mám na úrovni 4 už. Ale proste mi to slabúčko paralo na ostatných serveroch, to je S20, to je V3, tu mi to celkom v pohode. Tu mi chýba, mám ten mamut a tuto tá víla. Inak mám všetky. Na S28, mám, že to dneska nejako prokončujem. Inak je expo vievno, tak určite klikajte 300 toho, jak... vidíte, a tak to nejako vyzerá, keď vám padne vajíčko, to je na V6. Takže opäť si to nejako... Toto. Otvoril sa mi koníček. Tak, na V6 to mám tiež tak nejak, ale tu idem s toto uhy a stihol som asi toľko, koľko na S23 za 300, takže to bolo celkom smutné. No a pointou toho celého je, kde mám nejaké jedlo, tu napríklad. Mám jedlo vlastne, ktoré získavate z podzemka, z toho mazličkovského, to je tu. Voda habitat, napríklad, alebo svetlo habitat, čiže v týchto habitátoch, na to keď kliknete a porazíte toho typka, čo tam je, tak dostanete toto jedlo proste. No a to použijete nasledovne, moment. Proste zase si ho chytíte, ono vám to automaticky prepne tam, kde ku ktorému druhu mazlička je to priradené a presunete ho sem. Lenže ja už som ho dneska nakrmil, môžete ho krmiť len raz za deň. To je asi celkom fair, si myslím, že potom by mal, neviem, koľko každý by mal tých levelov. Takže ja keď si to dám, zoberiem si ten zelený, to som asi ešte nekrmil, tak ja si dám opicu na 3. Vidíte? Vlastne keď to preťahnete, tak vám to dá ďalšiu úroveň, takže takto sa nejako levlia tí mazlíčkovia. Koľko sme sa tak krúti hlas dneska. Spravedlňujem sa za to, ale som po práci, takže... A opäť si to preťahnem sem a mám úroveň 2. No, jediné, na čo som absolútne, že vôbec neprišiel, sú tie podzemka niektoré proste, pretože... na niektorých tu už som vlastne jedno dal. Na niektorých sú iný level, keď vlastne začínate prvé, ale to asi je tým určené, ktorým vlastne začínate, či začínate druhým alebo tretím, ja fakt neviem proste, musím ešte na to prísť. No a tieto útoky, toto sú tie útoky na iných hráčov. Není tu ešte asi niečo také, že by sa to dalo zmeniť, ale vôbec nechápem. Vôbec nechápem, ale tu je asi, že celková úroveň 4, takže my musíme asi útočiť niečím, čo je väčšia úroveň. Tak počkať. Obranný element zemne. Zemne, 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 zemne. Keď tam som už bol. Počkaj, tak ja keď zautočím takto, tým svetlom, tak by som ho mal teoreticky poraziť, pretože mám úroveň 5 celkovú. Tak počkaj, ukáž. Tak teraz by som mal vlastne vyhrať. Teoreticky. Proste fakt netuším, ako tieto útoky fungujú. Takže ak ste na to vyprišli, ja to tiež môžete len raz na každý ten element zautočiť. Takže ak ste na to prišli, tak mi to proste napíšte do komentárov, pretože z týchto útokov som fakt vypatlaný, úplne nechápem vôbec, o čo sa jedná. Proste.
Mal som o jednu úroveň viac celkovú a stejne som prehral, takže... A to bolo asi tým, že som útočil zlým elementom. Ale proste to tam je všetko napísané, ja som si to ešte poriadne ani nečítal, takže... Asi tak nejak. No a čo sa týče tých podzemiek, mohli by sme skúsiť na S23, keď som momentálne. Skúsiť nejaké to podzemko, tu si tiež vyberáte. Vyberáte toho mazlíčka do určitého podzemka, no. Počkajte, skúsime to tu. Tu je prvý. Schválne, aký bude level. Ja som level 2. On je level 3, tým pádom som prehral a čus. A keď to skúsim takto, čo sa bude diať? Takže to musím ísť takto. A opäť som prehral. Neviem, proste je to dosť ako chaotické, si myslím. Áno, ešte koľkokrát budeš laker? Hurá! Tak, dal som ho a získali sme 9 miliónov expo, čo sú ako moje dva questy, takže... Momentálne moje dva questy, keď to tak zoberiem. Keďže je expo vienú. No a dostali sme citrón. A citrónom si môžeme vylepšiť. Vylepšil som túto chobotnicu, či čo to je, medúza. No a tento typek už bude mať asi level 6. Je to tak, level 6, takže ho musíte... natrénovať tak, aby bol level 6, aby ste mali šancu ho poraziť. Je to, pre mňa je to zatiaľ celkom dosť divoké, neviem ako ste na tom vy, ale proste tieto útoky fakt ako nedávam, nezvládam viac menej, takže skúsime to ešte raz nejako. Svetlo by malo ísť na Steam, takže schválne, počkať. Tak zautočíme na Steam. Ukáž. A teraz mne proste, ja útočím úplne niečím iným, ako som mal otvorené. Neviem proste. Nevadí, ale porazil som ho aj neviem proste ako. Takže, asi tak nejak. No a tu máme vlastne čo v podzemku. Ja to skúsim takto, tým opičákom zautočiť na podzemku. Chválne, či bude taký istý level ako ja, je. Dobre. No, pretože niekedy sa mi zdá, že to fakt nejako divoko tam dáva, takže... Ja vám toho asi dneska moc nevysvetlím. Inak tí mazličkovia krytujú jak blázni, ak ste si všimli, ty brde. Ale že fakt brutálne krytujú. Takže... Mám celkom v tom ešte chaos sám, takže... Skúsim ešte ten útok. Chcel by som rád fakt tomu pochopiť, ty kokos. Takže svetlo na Steam. Poď. Počkaj, keď to dám takto. Svetlo na Steam, poď. Šup. Proste, neviem. Počkaj, Steam. Jej, bože! Aha, okej. Dobre, už som tomu asi pochopil. Správne. Možno, teda. Počkaj, takže on má tuto zemne. Jasné, počkaj, ja to skúsim na inom. Môžeme tu pod zemkou, môžeme. Poď, ukáž. No, to som zase úplne posral, ty kokos. Level 1 proti level 3. Proste... musím prísť na ten útok proste, ako sa robí. Čiže toto je čím ja útočím vlastne. Ak som správne pochopil, pretože keď som klikol na Steam, tak som išiel s tými. Obranný element zemne. Tak skúsime takto, že... Že voda, on má celkovú úroveň, tak schválne, že či budem útočiť tými vodnými proti zemnými. Ukáž. Je to tak, dobre. Už som na to prišiel, výborné. Blík žárovečka. Takže by som ho mal dať, pretože ja tu mám všetkých. Ty vole. Tak to mi vysvetlí proste. Proste mi to vysvetlí, ja tomu fakt ako... Nechápem proste, fakt nie. Fakt nie. Je to fakt ako divoké ešte stále pre mňa. Musím aspoň to podzemko dobre spraviť nejaké. Ja to dám takto. Schválne, že či bude proti mne level 1. Není, je proti mne level 3. OK. To celkom zaujímavé. Tak ukáž. Teraz je proti mne level 3. Fakt neviem ako. Ešte prehrám. Pochopiteľne, že prehrám. Neviem, je to pre mňa zatiaľ celkom dosť záhada, takže keď takto napíšte dole do komentárov pre všetkých aj pre mňa, pretože ja som z toho fakt asi úplne zmagorený. Fakt netuším. Myslím, že to bude menej komplikovanejšie, hlavne
keď sú tam ešte spravené, že tento element je silný na tento element a podobné veci, tak ako to už, keď som videl tie kombinácie, tak ako som mal celkom dosť. A tak typujem, že nie som asi jediný, čo dostáva takto rekty. Ja si tu ešte naklikám niečo. Chcel by som ešte nájsť 23, keď to nejako skúsiť, nech tam nejaké XP získam. Takže proste vajíčko získate z questu, no a to jedlo, čím vlastne zvyšujete ten level, získate z toho podzemka, keď dáte. Alebo jedlo vám padne sem tam aj z questu, jak ste si všimli. No inak vlastne tí masličkové dávajú aj staty, vidíte, že dole máte pod výbavou, že pec. Tuto mi moc tých statov nedávala na B3 napríklad, keď sa pozriem, tak 199, 254, to je ako dosť hodne. Na to, že tí masličkovia ešte len prišli. Takže tu som už krmil video, krmil. Takže keď budú tí mazličkovia fakt silní, tak si myslím, že to bude dávať fakt dosť statov. Myslím si, že to bude mať cca staty ako teraz, keď dáva Elik, tých 1500. Takže na nejakej takej úrovni to asi bude, si myslím, uvidíme. No, tu by som chcel fakt ale skúsiť to podzemko, tak počkať. Nie, to je 2 z 20, takže tam by som sem tým nepochodil. Tu máme čo? Teraz by to malo byť. Nie, dvojka proti trojke proste. Prečo? Je to proste prvé podzemko. Fakt ako, fakt nechápem proste. Je to prvé podzemko a tu idem štvorka proti trojke zase. No, dal som ho. To som už ale krmil, takže ja ako fakt neviem. Fakt mám v tom chaos. Tento bude level 3 určite, no. Pochopiteľne. Ach, bože môj. Toto je 6, to viem, že ten druhý už je level 6. Toto to bude ako? Trojka proti dvojke. Zbytočne klikám houby teraz momentálne, ale tak chcel by som to skúsiť. Dvojka proti trojke. Serem na to, ty kokos, to proste ja neviem. Mám v tom fakt chaos. Inak to dáva celkom dosť expo, keď dáte tie podzemka. No a ešte jedna vec, dneska mal byť livestream, ale mne už nejde ani OBS-ko proste zapnúť, ja fakt neviem prečo. Vyzerá to, že tam mám asi nejaký viral alebo niečo, takže to budem skúsiť odstrániť. A skúsim zapnúť stream zajtra, ale dneska fakt nebude, pretože to fakt nejde. Proste keď kliknem na OBS-ko, tak sa mi nespustí vôbec nič. Takže to budem musieť celé nechať prebehnúť, a vajíčko sme dostali. Budem to musieť nechať celé prebehnúť týmto antivirákom. Poď. Tu môžem hneď aj nakrmiť. Či nakrmíme tohto a mi sa páči tento viac. Tak ukáž. Ukáž sa, či tam budeš. Nie, level 3 proste. Proste level 3. Neviem čím to je. Prečo teraz mám na prvom podzemku level 3 proste. Možno preto, že mám troch. Ja neviem, fakt neviem. Fakt neviem. Ale to už v tomto videu padlo, fakt neviem, asi fakt veľakrát. To môžeme dať na level 3. Skúsime to. Teraz by som ho mal dať, ale on má lepšie staty, takže prehrám. Nie, vyhral som. Laker. Už ako tie postavy budú fakt ako hyper super silnejšie ako ešte predtým. Takže tie podzemka budú fakt padať. Padať už skoršie ešte. No to možno ten upgrade je hlavne kvôli tým východierosom, pretože tie by sa klikali asi tak do 180 rokov niekedy. Takže to by bolo pre dnešné video všetko, je to fakt pre mňa ešte dosť chaotické, asi som vám toho moc neukázal, čo. Takže dúfam, že to ukážete vy mne v komentároch, že ako to vlastne funguje. Pretože pre mňa je to fakt bordel. Takže dúfam, že sa videjko páčilo. Určite nezabudnite hodnotiť lajkom, napísať nejaký komentík. No a ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.